Čaute. Really? Pre zlých ľudí, nenormálnych, napíše môj kanál Nudlička. A vyhľadávam toto. Moment. Nudlička. Hop. A vyhľadávam nejakú inú nudlu, takže to asi nie som ja. Á, toto som ja. Tu som ja. 523. Tu má nejaká 30 000. Hej, ukazujem vám moje správy, čo si píšem s Jakubom. Takže idem na toto ďalší part z toho, takže tešte sa. Fuck you, bitch. Co som hľadala, aby si vedela. Got sweet girls, got us a G girls. I'm still wishing you the best. Neviem, ale voice reading cute. Zvonku najlepšie. My sme naše nové krásne edity. Edit! Neviem, ale mi to museli zrušiť. Ja som chcela, neviem, kvôli tomu nie je to jedno. Ja... Prečo furt sa tu screenshotujem. Môžeš krásne... Počkaj, to je čo bolo blízko. Ja to môžeš volať a nevedel. Jo, takže ideme tentokrát si pár cu. Dajte mi like a odber. Dobre, prvá správa. Bra. A my sa ideme vrátiť do roku 2013. Nie, 13, čo si, tedy som ani nežila, som bola až v 2016. Ako vikinka! Ako boba. No, takže idem, neviem prečo som stará, či mladá, ale to je jedno. Jej, dobre, je to stop. Ideme sa vrátiť asi do, roku 2026. Ja si s ním píšem od roku 2025. Ideme hneď úplne, ale sámko. Mám toto neukazovalo, že mám, ne. Sexy meme. Dobre. Jej BFF. Blokol som si Jojeska. Áno! Bro. Dobro. Potom môžeme... Nakreslil to. Toto radšej dám. Ktorá vidíte, neposielaj poštou, ale autom, čo vozí balíky, parazitánska cesta. Nikto nevieš, čo je. Mám pre teba balík, za čo ti ho pošel. Tiež vlastne. Vidíš, aj Veronka dostane. To mi on písal adresu, tak som bola, celý deň bola som chorá. Prečo bola som na Snapchate celý deň som bola chorá. Cíco som mu pozľala. Jej! Neviem, ale vystrča tú papuliku, nevidíte? Za gaučom, že? Idem si posielať snapy. Jo! Už musím A ulica idem volať, nie, tak nečakaj. Hlinku. Jo, zavolaj. Ja idem preč. Bla. Sara volať. No, nejaká fotky, neviem. Určite to tam nebudem fotkať ja asi. Kde máš Toyotu? Kde máš Toyotu Monster? Jaj, teda hra taká, kde má Toyotu a ja mám Forda. Ford alebo Chevrolet a niekedy. Keď mám, tak potom jej. Ja čo mám rada ako keď mám.
A toto, že nie, že toto si ty a ja chcem byť tam menšie, lebo ja mám, no tak ty máš 9, ja mám 10, tak nevadí. Už nejdem hrať. Škoda, jo, Skodovka. Skodovka niečo by posielal. Ako začal s tým šatrancem. Ne. Neviem, fotky som posielala, neviem prečo sa nedajú, že čo je toto? Tak nič. Sejka, dobrá, aspoň, že niekto napíše sejka. Toto nikomu ani rodičom. Oh my god, toto nikomu nepovedz ani rodičom. Je to medzi nami. Oh my god, on. Prišiel mi teraz brat z Prahy. Mám fotu. Poznáš youtubera Mula? Jo. A. Dobre. Oh my god! Oh my god! Idem si pozrieť. Pil som tvoje všetky drinky. Ahoj, ja som tu teraz Múnik. Nie, neviete ani aký Moon. Nie je Studio Moon TV, ale nemá YouTube kanál. Ja som. Ale nie, veď uvidíte si sa, hej, nie to, vieš, nejdem hovoriť, či to je Studio Moon TV, či toto je. Ale niečo, že aký ukážem. Ne, to som ja, si aspoň ja Lambo pred Nadím, nás bratranec, nás, čo bol najskôr, neviem. Môžem ťa pridať do hovor s mojím kamošom, so samou. Môžem ťa pridať do toho. Ale samko, už sme prišli, písal mesiac. Cuketa, smajlík, výborná správa. Smajlík, musel písať smajlík, musel, takýto, alebo takýto. Toto je Moon. A tohle som ja. A ja... Môže. Fuj. Ale je Moon. Ale ani neviete ani aký. Editky. Počkaj, prečo tam nie je? Olejte Moon. Prečo tam nie je hudba? Tam je. A môžeme to trochu klapsneme. Môj nový edit, nie. Odfotil som si sícu. Ja som, že... Klap. Bude muľanky. Dobre, toto som vám ukazovala. A čo vám ešte ukázať? Toto bol part 2, takže dovidenia.